Nadišla veľká chvíľa. Pane Bože, budeš mať svadbu? Nie. Budeš mať bábätko? Nie. Tak konečne máš normálnu prácu? Prosím. Nič. Tak o akú veľkú chvíľu ide? Chcem vymeniť svoju detskú tapetu. Toto je dôležitý okamih v živote každého muža. Akú tapetu chceš vymeniť? Spiderman? Autička? Futbal? Princeznovskú. Oh. Rodičia si mysleli, že budem dievčatko a otec už vytapetoval detskú izbu. A povedal si, že to bude takto dobré. Tak je na čase, aby si teraz rozhodol o svojej izbe ty. Ukážem ti, čo odporúčam. Silver brush, strieborná tapeta s antickým sladom. Elegantná a štýlová, možno ešte štýlovejšia, než tá s princeznami. Ak si trochu odvážnejší, odporúčam ti tapetu Cubism. Moderná dekoračná tapeta s geometrickými vzormi. Dokáže oživiť aj tú najjednoduchšiu izbu. A ak hľadáš niečo svetlejšie, tu je tapeta Foamy, dostatočne elegantná, no zároveň vôbec nie je nudná. Wow, vďaka. A všetky sú super, neviem si vybrať. To sa dalo očakávať. Napíš nám do komentára, ktorá je podľa teba najlepšia a sleduj nás pre ďalšie tipy o interiérovom dizajne.